Lácio, poď sa sem pozrieť. Máme dočinenia so sériovým vrahom. Svedok nevidel tváre, ale vraj v aute bol muž a žena. O čo vám ide? Kde ste boli ráno? Nebojte sa, s nami ste v bezpečí. Nie, dosť. Ak Wendy Gibsonová už nežije, trpko to oľutujete. CSI Miami. Dnes o 20:30 na Pluske.